Bielý vlk, Geralt z Rivie, Zaklínač. To je postava dôverne známa najmä z kníh Andrzeja Sapkowského. V roku 2007 Bielova si hrdina zaujala aj v hre a teraz prichádza s novými dobrodružstvami. Znovu ho čaká prepracovaný fantasy svet, rozsiahle prostredia a nepriatelia každého druhu. Všetko hlbšie a prepracovanejšie ako v pôvodnej hre. V úvode nového príbehu tentoraz pristihneme Geralta na hradbách, kde v boji sprevádza kráľa Foltesa. Útok prebieha hladko, až kým nedôjde k nečakanému zvratu. Kráľ je mŕtvy a všetko nasvedčuje tomu, že krv je na rukách Geralta. Ocitá sa vo väzenských kopkách, ale je odhodlaný dostať sa na slobodu a nájsť skutočného kráľovraha. Nič inému ani neostáva. Musí odhaliť pravdu. Za každú cenu. Cesta za pravdou zavedie hlavného hrdinu na rôzne miesta a dostane sa do rozličných situácií. Zo zatuchnutého žalára sa preplaví do mestečka Flowcam, kde panuje napätá atmosféra medzi domácimi a bandou rebelujúcich elfov skojatel. Vydá sa do trpasličieho banského sídla Vergen a pokračuje ďalej do mesta Logmuin. Čelí kliatbe, zúčastní sa obliehania, zakráda sa do nepriateľského tábora, odkrýva svoju stratenú minulosť. Prenasledovanie kráľovraha postupne prerastie do konfliktu veľkých rozmerov, na ktorý už Geralt sám zďaleka nestačí. Preto si nájde priateľov a pustí sa do neľútostného boja. Či už s mečmi, ktoré sú základom výzbroje, prípadne rôznym náradím ako je sekera či lopata, a magickými znameniami. Tie spôsobujú popálenie, vyvolajú ochranné pole, magické pasce, alebo dokonca ovládnu protivníka. Pri im hrajú meče, strieborný a oceľový. Každý je účinný na iný typ nepriateľ. Je potrebné ich postupne vymieňať za účinnejšie modely a vylepšovať. Dajú sa nájsť a kúpiť, ale prvotriedne kúsky vám vyrobí kováč. Vylepšovať sa bude aj samotná postava. Schopnosti ponúkajú 4 odvetvia. Základný tréning, majstrovstvo meča, alchímia a mágia, ktoré sa postupne otvárajú, odomkínajú zaujímavé bonusy a ešte ďalej sa rozširujú mutagény. Celé to dotvárajú podporné elixíry, ktoré si Geralt s receptom a správnymi prísadami namieša a pred bojom s rozvahou použije. Krátkodobo obnovujú zdravie, zvyšujú odolnosť a bojové vlastnosti. Hrozí však zvýšená toxicita. Štandardné RPG prvky doplňa inventár. Môžete ho naplniť výzbrojou, pascami, trofeami, nákresmi a úlohovými predmetmi. Výzbroj sa dá meniť a upraviť vkladaním rún a vylepšenie. I'll gladly wash the road's dust from my throat, especially in such good company. Sheldon, you're lagging behind. I've got a little screw. Ako v každej správnej RPG hre, aj tu majú značný priestor dialógy, ktoré pomáhajú napredovať v úlohách, ale aj pobavia. Určite si obľúbite svojské debaty s trpaslíkmi, ale nenudia ani vážne dialógy s dôležitými osobami. Osobná interakcia pokračuje aj mimo rozhovorov, v minihrách ako kockový poker, pretláčanie rukou a pestné súboje. Ešte hlbšiu interakciu budete prežívať so slečnami. Môžete napríklad dvoriť svojej šarmantnej spoločničke, čarodenici Triss, ale aj iným slečnám, s ktorými prežijete chvíle plné vášni. Zaklínačov návrat je vydarený, nie však dokonalý. Miestami je jemne naštrbený technickými závadami, problémami s hľadaním cesty pre AI postavy a vo finále vidieť, že tvorcom už dochádza dých. Ale sú to len drobnosti v epickej púti krajinou, plnej dramatických momentov, prekvapení a zvratov, ktoré robia zo Zaklínača horúceho kandidáta na RPG roka.